Toto je pingpongová loptička, ale dnes to bude bábätko. A toto je balónik, ale dnes to bude maternica. A ja vám ukážem, ako to celé funguje a čo sa deje, keď máte tzv. Posličkov alebo skutočné kontrakcie. Aby to všetko bolo tak, ako má byť, tak najprv musíme túto loptičku do maternice dostať, alebo teda v našom prípade dieťatko. Troška si to nafúkneme. A vlastne spravíme niečo takéto. A teraz vlastne máme maternicu, babetko je vnútri, krček maternice. Tak toto nejako vyzerá, keď sa nič nedeje. Toto sú posličkovi. Čo sa deje? Nič. Nemajú vplyv na pôrodné cesty, môžu vás trápiť od začiatku 3. trimestra, ale sú nepravidelné, sú skôr krčovité, malé intenzity, odstupy, hodiny, viete ich rozchodiť, vedia ustúpiť pri zmene polohy, pri sprche, po vycikaní, môžu sa objaviť pri pohlavnom styku. Ale efekt na pôrodné cesty nemajú. Ak je čas a babetko si nájde to svoje miestečko, dá telu vedieť, že chce ísť na svet. A začínajú tzv. Skutočné kontrakcie. Tieto vyzerajú asi takto. Ich intenzita sa stupňuje, intervaly medzi nimi sa skracujú a postupne dochádza k tomu, že s každou kontrakciou sa krček maternice skracuje. Tieto bolesti už neviete rozchodiť, neviete sa od nich mentálne ani fyzicky odosobniť. Môžu byť sprevádzané nevoľnosťami, môžu byť sprevádzané hnačkami, budú sprevádzané odtokom hlienovej zátky, budú sprevádzané nejakým špinením a podobne. A stále sa zintenzívňujú, intervaly sa skracujú, až sa nakoniec dopracujeme prakticky niekde na začiatok druhej doby pôrodnej. Čiže v tejto fáze zhruba nám zanikol krček a začínate sa otvárať si zhruba na nejaké 2, 3, 4 cm. Každá kontrakcia čoraz viacej posúva hlavičku v pánových cestách nižšie, nižšie, otvárate sa, otvárate. Až nakoniec sa postupne dopracujeme k tomu, že vidíme alebo cítime tú hlavičku. Dostaneme sa už vlastne do fázy, kedy už sa objaví tzv. Subjektívny pocit potreby tlačiť a to je predzvesť toho, že sa blíži pôrod babetka na svet. Pár záverečných kontrakcií. Hlavička sa posúva v pánových cestách až nakoniec pomaličky vyjde na svet.